Čaute ľudia u druhého nového videa na serveri Supercraft. Dneska budem točiť parkour. No a na parkour sa môžete dostať na tomto serveri cez túto cedulku, ktorá je kúsok, no na spawne, ale kúsok od portu. No alebo iným príkazom lomené PA ako parkour a lobby. Takže na tomto parkoure v loboch máte VIP mapy, ale ešte nie sú hotové, tie sa práve vystavajú. Potom tu máte spawn, kde šľapnete na našľapné dosky a vás to portne na spawn. A potom tu máte informácie o tomto plugine, čož je napríklad obsidian blok vás zrýchli, tehlový blok, leziete po ňom, smaragdový blok vyhodí vás do vzduchu, dvojitý schodík zo skaly, keď naň vstúpite, tak vyhrať mapu a portne vás to späť na lobby. Potom enderint, keď sa ho dotknete, tak vás to vyhodí do boku, možno okolo 10 blokov. Zlatý blok vás spomalí. Špongia útlmi pád, keď padáte z veľkej výšky, vám neuberá žiadne srdiečka z healbaru. Podložie vás zabije a huba zruší efekty. No a počas parkouru budú takéto checkpointy a keď kliknete na túto cedulku, tak uložíte checkpoint a keď náhodou zomriete, tak sa spavnete pri tejto cedulke. A teraz vám ukážem, ako tieto bloky fungujú. Takže ako prvé obsidian. Takže toto bol obsidian. Ako vidíte, máte rýchlosť. Takže ako druhé sú tehly, po ktorých leziete. Ako po rebríku. Takže toto boli tehly. Ako tretie vám ukážeme smaragd bloky, ktoré vás vyhadzujú do vzduchu. Takže ideme na to. Takže toto boli smaragd bloky. Ako štvrté vám ukážeme enderit, ktorý vás odhadzuje do boku. Takže tu máme prvý jump, ktorý vás odhodí na druhú stranu. Ideme. To bol prvý. A tu máme druhý. Takže toto je enderit. Ako piaté vám ukážeme seno, ktoré vám zruší šprint. Nesmiete bežať, ako nedovolí vám to, prekáža. A pôvodne to malo byť zlato, ale upravili to, pretože zlato budú používať v parkouroch, tak seno bude lepšie. Takže ideme na to. Takže najprv porovnanie, na kamenných tehlách bežíte normálne. A na sene vám to zruší ten beh, ako ste si všimli. Napríklad potom na kamenných tehlách tento skok dáte, ale tuto keď nesmiete behať, tak to neskočíte. Vidíte? Ale napríklad už kratší skok skočíte. Takže tak. Ďakujem. Toto bolo 5. Ako 6. vám ukážeme podložie, ktoré vás zabíja spolu s checkpointom. Takže ako vidíte, keď skočíme na podložie, vás to zabije a portne vás to na začiatok mapy. A keď kliknete na cedulku checkpoint či set point, tak a skočíte, tak vás to uloží tam, kde bola cedulka. Čiže klikli sme, ako vidíte, point set tu 1 z 1, lebo v tomto tutoriále máte len jeden checkpoint. Je to mapka tutoriál. Takže skočím na podložie a portne ma to späť semka. Ako 7. vám ukážeme špongiu, ktorá vám utlmí pad, čiže vám to neubere žiadne srdiečka z healbaru. Takže predvedieme to na tomto skoku. Dve srdiečka v healbare vám ostali. Dobre, ideme na špongiu. Teraz tá špongia, čiže healnul som si život a teraz skočím na špongiu. Neubere mi to ani srdiečko. Vidíte, takže toto je špongia.
Ako u 8 vám ukážeme hubu, ktorá ruší efekty. Takže keď skočím na obsidian, dám mi to rýchlosť a skočím na kamenný blok, stále máme rýchlosť. Takže nezrobí to nič, ale huba ruší efekty. Čiže idem späť dole a na obsidian, dám mi to späť rýchlosť, skočím na hubu a už nemám efekty. Takže toto bol huba. A po 9. vám ukážeme finish block. Keď máte už celú mapu za sebou, tak stačí len skočiť na schodík zo skály a vyhráte mapu. A poďte vás to späť na lobby. No dobre, takže dúfam, že ste pochopili tutoriálu na bloky a teraz ideme na parkour kanalizáciu. Na parkour sa dostanete kliknutím na túto cedulku. Skúsime. Dobre, sme tu. Takže keď sa tu dostanete, givne vám to tieto 4 veci. Tento prvý, keď podržíte shift a kliknete práve tlačítko, tak vás to portne na začiatok alebo ku checkpointu. Ak máte checkpoint, tak ku checkpointu, ak ešte nemáte kliknutý checkpoint, tak na začiatok. Toto keď podržíte shift a kliknete pravým tlačítkom a je tu viac hráčov, tak oni budú neviditeľní, aby vám neprekážali. Potom toto, keď podržíte shift a kliknete práve tlačítko, tak vás to portne na lobby. Ohlási vás z parkouru. Alebo táto cedulka, ktorá zrobí to isté. A potom tu máme ešte štatistikovú knihu, kde vidíte názov, potom počet návštevov tohto parkouru, počet checkpointov, kto ho zostrojil ten parkour. A tu máte rebríček najlepších hráčov a rekordov. Fajn. Dobre, ideme na to. Fajn. Idem skočiť. Dobre. Dobre. Fajn. Fajn. OK. Dobre. Dobre. Hop. Fajn. Fajn. Ešte pár skokov. Fajn. Fajn. Dobre. Dobre, ideme na špongiu. Fajn. Dobre. Dobre, super. Dobre, musím sa poriadne rozbehnúť, lebo toto je dlhý jump, takže to bude problém. Aj štvoritý je najťažší z celom parkouru. Wow, ja som hral! Pod tebou. Takže podobne, dobre? Jo, je to tu. Super, som víťaz. Mám rekord, druhé miesto v parkoure. 0 dec 20. Dobre. Takže toto máme emerald ako odmena. Fajne. Takže za každý vyhratý parkour získate emerald a môžete ho použiť hocikedy v normálnom survivali. Takže späť sa dostanete s týmto doskou. Dobre, a som tu. Takže mám smaragd, som na spawne, takže uvidíme sa v ďalšom videu, kde budeme natáčať police a potom ďalšie pluginy. Takže ja sa s vami lúčim a majte sa v ďalšom videu.